Trabant. Moje nervy a kabrio. Tam vtedy bola s frajerom a vyklul sa z toho, že on ma akože najprv nepoznal, blablabla, hovorím, že cute a potom sa z neho vyklul, že... Čo ti jebe, ty vole? Tú prevenciu napríklad aj tento rozhovor, alebo respektíve taká osveta, malo by sa o tom rozprávať. A tiež sme nerozprávali o kategóriách. More, tu pred nás vyleze takýto smradlavý tragač. More, dymí to jak sračka, ty kokos. To na čo ide? Na mŕtve mačiatka? Kokos. Teraz sa to bude točiť jak jedno. Ty si kokot, bazmek! No, motoros megöttünk van. Ó! Ty kokos! Nie, ten motorkár, čo ide za nami, tak to auto oproti akurát prechádzalo mlákou, ktorá bola v strede a celú dávku dostal do huby. Do riti. Druhá! A tam je druhá polka, podri. Čo robíš, more? Infarktové stavy? Ty kokos. Ty kokos, ten debil, keby nešiel po strede, ten idiota. Ale vy hovoríte, že to je o morálke. Samozrejme je. More má zaklapnuté späťáky, krava sprostá. Ale takisto aj teraz pri hospital som na to narazil. Poisťovne si riešia zdravotný biznis. Ty kokos, toto je koza sprostá. To má ale vážne sociálne dopady. Potom, že nevidí ani hovno, keď má zaklapnuté späťáky. Už ich si ich otvorila. Ty vole. Aspoň vidno, jak často ich používa. Hoď to dole z cesty, prosím ťa. No tomu to vypadlo z tohoto. Start recording emergency video. Teraz by sme urobili, že a už by sme boli preč. Pochopí to tá koza sprostá. Svetlá si zapni, svetlá. Dobrý deň, ty kokos. Môže za to chyba v novele zákona, ktorú poslanci schválili v decembri a podpísal ju aj prezident. Ambulantní lekári sa tak budú musieť vrátiť aj k papierovým receptom. Ide napríklad o lieky na úzkosť, astmu, vysoký krvný. Senzačne nízke ceny. Pán Ivan, hello. Start recording Kamikadze Kuťa. emergency video. No ten by ho zadrbal, ty kokos, keby... No. Že by ho mal roztrval si dobré, aspoň nie ten. Start recording. Čo rok numer vítaš v kolom? No, idiot. O, zajko. Kokos, more, most merre fog futni az a idióta? Recording emergency video. More, sprostý bažant! Čo mu drbe? Čo chce skapať, ty kokos? Máme samozrejme stavebné povolenie, máme tam veľká časť už aj životného prostredia. Aj. No, ty sa Nevyužiť, keďže aj dostala špeciálnu šupu. si vyžaduje niekoľko regionov, tak Nie, stredom som ju zobral. Nie, ona tam
Metá so sebou. More, tak táto chytila, no ešte furt sa tam mete. Toto vám nepoviem presne, pretože hovoríme, že máme architektonickú štúdiu. No baskúri, tak táto má spočítané. Štúdiu uskutočniteľnosti, kde budeme hovoriť Prišla aj o posledný život. finančnom harmonograme. Promítnutý kotouček slunce. Tam lze vidět některé věci, jako jsou strašně superny a tak dále, ale to je tak všechno. Proto jsme chtěli to Skurvený, toto snad není pravda do Boha. Európske o výšle na Mount Everest a teda naozaj ani jedenkrát sa tam nestretli. Kokot, skurvený buzerant. Takto vyjadruje o práci toľkých ľudí v divadle, v galérie, ktorí naozaj chcú Pardon, bantovky si vám... Ty kokos, no meň má bazmek, ha bemenni egész út közepére. Ty kokos. Ty kokot, jebeť bazmek! Skapať chceš ty kokot na tom pojebanom bicykli? Ty kokos. Kokos, to snad není pravda. Pôjde tam úplne suverénne. Ty kokos. Si sa pozerá do huby ten burezán. Kokos, keby mal smerovky na tom. Ty vole, to snad není pravda. Učiteľ vysokej školy. Takže čo ako učiteľ... Ty kokos, jak mu tam vošiel, ty vole. Jak prasadivé. Kokos má elektrické auto a pohyňa sa jak sračka. Sexuálne otvorená, dovolím si povedať, tak to výrazne sťažilo vyšetrovanie, pretože motivom... Kokoti skurvení, čo teraz robíte do piče? Jebe vám, kreténi skurvení. Do piče. Zášku trochosobných aut hlásite v Lípanoch v smere do Pečovskej Novej Vsi Pakery pojebaní. aj v Košiciach na konci Vodsonovej v smere na Hlinko. Aprílová inflácia sa dostala na úroveň 1,1%, čo je najmenej za 2-3 roky. Debilovať, pásne. Napriek veľkým protestom mala byť Betér a kamion elé, ez ostoba fasz. Hát ez nem igaz. Annyira fiatalnak. Oj, kokot, na toto nie sú ani lieky, bazmek. trezorov, 12 z nich je po 500 eur, v tom 13. jednom z nich je 400. Keď büntet meg, tak nebudú. A engem nem büntetnek, lebo nejdem cez zákaz, nézd meg, červená bazmek. Jak keby sa nechumelilo, ty kokot. Na igen, Amarha pinna, bazd meg! Ti kokot, ezt hogy nem ment pirosra a... hogy jönnek a bríva. Semmi pénzért.
More, ja sme choďať, men Piroš robazmek. Imamo Milan, všetci sú slepí. Všetkým jebe bazmek. Gratulujeme ti, vyhral si to, to je také diskutabilné, no získal si, ale teda za svoje, ale ty si to Pingom, Átmegy piroson? Ty kokos. Simán, de olyan piroson basszus, hogy hihetetlen. Ja som tak cítila tú emóciu. práve. No ale pokým sa teda dostaneme k tomu bezemočnému stavu. Tak v stredu nastupuješ a vlastne si bola 3 týždne mimo, takže vlastne odrobíš ešte aj smeru za kolek, vieš? No tak musím že... Ale pravda, u nás, napríklad keď som bol v zahraničí, mali sme takú funkciu, bolo sa, že jumper, a tam to vypadlo, tam mal nahradenie človeku, ktorý nebol z tvojej strany. Čo tak to nie ísť na červenú do križovatky? Ty kokos, jak tam prešiel na červenú, videla si ho? Doriti. To snad není pravda. No ne, debilná. No to bazme, to ti rošramente za osoba. Sa zavijeme kola v bosu. Pirošon bos. Taký malý. Však to je taký lokálny. Prejde na červenú. A ty čo robíš? Jebe ti na hlavu. Jebe ti na hlavu, ty kretén. Ešte stihol ukázať aj fakera, nie? Koko. Keby ho stratil vlastne. More. To by sa smiechu asi nezdržal ten chuj. Kretén. Ešte ti ukazuje fakáča ten buzerant a chodí na červenú. To svet nevidel. Kokos, červená ti nič nehovorí, ty vole. More, červená, nič. Akože, jak keby sa nechumelilo, tak to dal na tú červenú. Piros, a hét szentségit. Mond most kapcsoltál a szemet. More, jak išiel na červenú, ty kokos, jak keby sa nechumelilo. F-16, samozrejme verejnosť nemôže vedieť, aké je to technické vybavenie danej stíhačky, lebo to má byť utajené. Cena za stíhačku, čo nás stojí oprava, čo nás stojí vyškolenie pilota a vybavenie tejto stíhačky. V roku 1998 ako presný riaditeľ do Dunajskej stredy a na stole mu pristálo 113 nezvestných ľudí. Vy ste to vtedy tušili? Vedeli sme, že niektorí ľudia to zmysli, ale že takéto sú. Čo ste na základe tej informácie bola riešená opäť? Čo robíš? No čo je? Preto sme sa snažili nejakým spôsobom aspoň niekoho alebo aspoň niekomu kokot skurvený, že vleze do tej vyjebanej tejto križovatky, keď je červená. Áno, teraz dokonca funguje tak, že fakticky ten uhni do piče už s tým vyjebaným šrotom. Skurvenej riti. Ešte ti pozerá do huby jak kus kokota. Vyjebaný fas. Dá sa povedať, že osobne som podporil pána Sličiaka. Robili niečo na základe vášho priezviska. 905 612 612. V tej prvej epizóde sme sa rozprávali o nejakých jarných tradíciách a prišli sme teda na to, že naši predkovia boli trošku zvrhli a mali teda zaujímavé nejaké magické rituály, ktoré sme si povedali, čiže ak to vás to zaujíma. Koľko za tento čo, akože červená nič? To je kretén. Start recording emergency video. Ako povieš si, že nemám tomuto fakt stolu. Boli sme s mužom na... Kokos, kurva, keby si aspoň pojebané smerovky používal. Vyjebanec. Nemáš plazať, no. Tak konečne, dobre, chodidla. Daj prednosť v jazde, asi mu to nič nehovorí chlapcovi. Ty kokos, more, hát hova megy, bazd meg, mind a kettőnek előnyt kell adnia, és akkor is kihajt az idióta. Ty kokos, meg pridaj do boha. Kretén, však tam je zákaz vjazdu do boha, cez 2 pruhy do zákazu. Kriste, pane! Sa mi dojebal nejaké to, že som robil niekde voľnú rýžu a bola tvrdá.
A už som pomalu. Dobre, čo je? No už som si tam je stopka, ty cicino. A bola to ako príloha do kurita alebo niečo také, že a to som strašne pičoval na sebe. No čo je? Zle cítil, ne? Som sa nenávidel úplne. No čo môj cicuško? Ja neznačím, keď sa niečo také čo je? Ja neznačím, keď niekto dojebe rýžu, ne? No to všetci neznačím. Kokos kosy. No a nebolo to, ne, ono to bolo tak, že keď ju hodnotí. Moria, tento fas kade vychádza, ty kokos. A ešte pôjde doľava, predpokladám, no. Čas prostá. Ešte sa bude rozčulovať krava pridrbaná. Kokos, čo robíš, ty kretén, ty vole? Ešte bude vytrubovať ten buzerant. Takže tam sú 3 pruhy, ja neviem, prečo išiel hneď úplne do ľavého ten samár. Kokos, čo robí ten kretén, ty vole? Moria, títo sa kde prechádzajú, ty kokos? Drbe im. Jebe jej na hlavu, ty kokos. S deckom, odbočovací pruh. Ty vole, krava. A mal dobré šťastie, že tu mal akurát odstavný tento, čo? Úha. No dobre. Pekne dopadol. Pekne dopadol, úplne, že do tla. Ó, vylomené koleso. Aha. Musím ešte aj šoférovať. Ty byl skurvený! Strašne sa musí ponáhľať ten pas. Kokos nemohol teraz vydržať pas. Kokot, skoro sa jebli, ty vole. Ani sa nepozrela tá krava sprostá. Ty vole, tento somár za nami čo robí, ty vole? Skoro vošiel do priekopy, ak išiel, že nevedel dobrzdiť. Čo robia tí ľudia? Čo dneska aj v Šamoríne drogy rozdávajú? Ty kokos, zase ten debil. Čo ti drbe, alebo čo? Čo je s tým kreténom? Už druhýkrát to spravil ten chuj. Jebe mu. Alebo má slabé dioptrie ten kretén.